bude dneska tam nového videa po 100 rokoch a povieme si dnes pár vecí, čo sa tu nové zmenilo. Tak. A povieme si, prečo som nenatáčal a tak. Takže si zoberte niečo dobré k tomto videu. No a zoberte si niečo dobré, proste. No, takže. Takže, čo sa tu nové stalo? Mám Silk Touch pickaxe, mám niekde, tuším aj Fortune 1 pickaxe. Mám celý nedritový armor, poctivo som si to naťažil. Nepoužíval som žiadny kreatív. No, postavil som túto mob farmu. Takto, bum, bum. A teraz videa budú vychádzať pravidelne. Neviem koľkokrát do týždňa. Tak 2 do týždňa. Idem von a zatiaľ si povieme, prečo som nenatáčal. No, nenatáčal som z toho dôvodu, bol som chorý. Boleli ma aj strašné uši, nepočul som na nich. A nemohol som moc hrať, lebo by som umíral porad. No, idem sa vyspať. Mohli by sme si už konečne postaviť nejaký dom. Kúkajte na môj enchant table. Ideme spať. No ešte som... Tak, neviem, či som tu ukazoval v minulých videách tieto veci. Mám koňa, Speed 12. A mám... Neviem, čo mám. Natočil som 2 nové videá. Tie sa mi neuložili a bolo to z tohoto mineru. No. A na všetko som získal mending. No. Takže, a full netherite ešte. Tak, tuto som takto predával s vesničami, drevo, sklo. Tu som si aj takto postavil túto veľkú farmu na to. A takto tu napríklad ty to nie si, ani ty. Tuto som predával glass pane za emeraldy a tu mám aj farmara toho, neviem, či už poznáte z minulých videí. Neviem, ja už si nepamätám, čo som tu mal tak postavené. A ešte som... Neviem, či som natáčal, že či som postavil tento tu sklad a že či som získal Garyho, ale sklad som stále nedorobil. Tak to je na YouTube. Asi 3 týždne a ešte není hotový. No. Tu mám takto pece na vypaľovanie skla. Aha. Takže... Počkajte, ja si tu zoberiem len veci. To bum, bum. Tak, idem ešte trošku predať tohto glass pane. A musím si to ale všetko rozkraftiť. Ja tým vesničanom to tu budem stavať lepšie a väčšie. Ale teraz im to musí stačiť. Musíme ho nájsť, ktorý mi predával mending. Jeden z nich mi predával mending, áno, tento. Už mi nechce predať. Som tu mal 2, čo mi predávali sklo. Aj, no, tento. No, takže mám 59 emeraldov. Z nich vykraftíme emerald bloky, aby sa vesničani mali lepšie. Tým postavíme bum, bum, bum. Ináč mám na lopate efficiency 4 aj na kumpači.
Takže čilgaj. No, ideme na to najhlavnejšie ako keby. Neviem, či to je Dobre, skoro som padol. Kde mám kbelik vody? Tu. No. Takže kúkajte, čo je tu. Možno to už počujete tak trošku. Možno to už počujete podľa mňa. No. Kúkajte na týchto tu škrečku. Vanilkový, šedý, černý, černobiely teda. Ešte mi tu chýba oranžový, ale mám ich tu strašne veľa. No, strašne veľa ich tu. Nie, 3 videá som natočil, všetky 3 sa mi neuložili, snad sa mi toto uloží. A ideme sa kúknúť do Nedru a niečo vám tam ukážem, čo som tam našiel. Takže, dáme si mapu, tu je spawn, tu je Bastion číslo 1, preskúmaný, chcípol som tam asi 15 krát. No, Bastion číslo 2, nepreskúmaný, no snad to je Bastion, ale vypadá to tak. Tuto, ale ja by som chcel aj Fortress nájsť. Už konečne niekedy. A neviem, kde je. Napíšte do komentárov, či by sme si mohli zahrať aj Bedrock edíciu. Tu je normálny biom. Počkaj, si to tu zaznačím. Červený les. Ja nemám písať. Dám si to červené, keď to je červený. A koľko to je odo mňa blokov? 300. Takže ľudia, práve teraz som padol do lavy, jak som ničil portál. A ja neviem, či sa odtiaľto dostanem. Bum, livujem, joinujem. Ja nechcem umrieť, prosím. Prosím, kamo, ľudia. No, CTRL preč. No, ja umrem so všetkými vecmi. Ešte som mal za veci? Kamo, ľudia. Ja nechcem umrieť, ale mám nedritové veci. Tak toto sa celé zvrtlo. Alebo, jak sa to rozpráva. Minor boss boom. Ináč porazil som už aj draka. Ale, no, umieram. Ja mám jedno hapko. GG, kamo, ľudia. Berem rýchlo bloky. Mne tam síce všetko zhorelo, ale ja už do Nedru nebudem chodiť. Ale jak to, že tam bola láva? No, nebudem plakať, je to len hra. Je to len hra. Ale jak sa tam dostanem? Ja tam nevidím ani jednu vec. Ľudia, my budeme musieť začať od začiatku. Kúkajte, takto som kopal Nether portál. A ja tam nemám ani jednu vec. No tak ľudia, z tohoto videa to je všetko. A uvidíme sa u ďalšieho dielu a zatiaľ čau.